Kým časť zdemolovaných vlakov je stále na svojom mieste, to už ale neplatí o vedení železničnej spoločnosti Slovensko. Ako premiéra Robert Fico požadoval, tak minister dopravy Jozef Ráže vykonal. Sme k včerajšiemu dňu odvolali vedenie ZSSK a k dnešným dňom je vymenované nové vedenie. Novou dočasnou šéfkou spoločnosti je Ivana Piňosová. V minulosti pôsobila u nákladného dopravcu Cargo či v Slovenskej pošte. Bude úlohou nového vedenia ZSSK zabezpečiť prísnejšiu kontrolu dodržiavania predpisov a tiež, ak to bude nevyhnutné, opäť preškolovať rušňovodičov. Je otázka, či nezaviesť určitý systém pravidelného preškolovania. Najväčším predpokladom zrážky je práve ľudské zlyhanie. Posledné časti havarovaných vlakov nakoniec odstránili strate dnes popoludní. Celý incident stále preverujú viaceré tímy. Keď sú tam ťažšie zranení alebo zranení, tak vyráža vyšetrovateľ ministerstva dopravy, vyráža vyšetrovateľ toho dopravcu a samozrejme vyšetrovateľ správcu infraštruktúry, plus je tam tým vyšetrovateľov policajného zboru. Sú svojím spôsobom zohraté, tieto zložky vymieňajú si informácie. Nedá sa dnes presne odhadnúť, kedy tie výsledky budú. Podľa ľudí z praxe však súčasný systém nefunguje správne. Máme vyšetrovacích tímov ako v Indii bohov, ale chýba nám tu autorita, nezávislá autorita. V Českej republike funguje napríklad drážna inšpekcia. Podobný orgán od nás pritom vyžaduje aj Európska smernica. Bývalé vedenie ministerstva tvrdilo, že na jeho zriadenie nemalo peniaze.